Dedla v palácinku a teraz idem na dom a rozhodnem sa, čo natočím na YouTube. Rozhodla som sa, že budem si vymýšľať úlohy s týmito okuliarmi, čo vlastne ukazujú naopak. A rozhodla som sa, že natočím, ako robím všelijaké bláznivé úlohy, ako Lollipops. To bude super. Tu? Tak? Dobre. Zvládla som to, jupi. To bolo ťažké. A teraz dať tieto máme ručičky a sem a vyhrávam toto. Trošku to je špinavé, to nevadí. Takže bolo to trochu aj ťažké, ale vyhrali sme YouTube balíček. Som zvedavá, čo tam bude. A tuto máme takéto. Má to byť pekné, alebo wow, to je veľmi pekné. Potom mega fantastické a najlepšie zo všetkých. Som zvedavá, ktoré budem mať. A chcem mať to najlepšie zo všetkých. To bolo dobre. A idem si to rozbaliť. Takže vlastne taký unboxing. Dobre. Idem to rozbalovať. Tu máme čiarky. Počkať, ale ešte, že tu je aj nejaká novinka, takže ja by som chcela mať toto YouTube. Som zvedavá. No, ja to zatiaľ odbalím. Takže ja som si to odbalila a ideme sa pozrieť, čo je vo vnútri. Aj tam toto. Taký akoby sivé logo YouTube. A zozadu mám napísané, že aké to je podľa týchto farieb. A je tam škoda, je tam, že pekné, ale aj to je dobré. Lepšie než nič. Tuto, to je prvé. To je napísané, že pekné. A idem sa ešte pozrieť, či mám tú dobrú novinku, čo som sa otvávala. Mám ju? O, to čo je? No, trošku je tiež mokrá, ale nevadí. Aj tak je to dobré. Je sa na to celkom dobré. A my ideme ďalej. Dobre. Takže to čo je? No, kde mám začať? To čo je? To je celé naopak. Počkať. No niečo som proste zahrala. To bolo asi pre dnešok všetko a ja sa lúčim. Pa, pa. Bolo toho málo, ale ešte chystám ďalšie video. Pa, pa.